nedáš, no tak nedáš kámo, tak si v piči. Lebo... Daj na hubu, čo? Poď. It's a lie, teda je to lož. Silo ty o pár rokov pôjdeš pod nož. A vieš prečo? Lebo nemáš pod nos a taktiež nemáš na to dosť veľký nos. Aj keď si namyslený máš modrú košeľu, aj tak nerozbehne svoju automatovú kariéru, aj tak nič nevyhráš peniaze. A vieš prečo? Lebo si kokot, ktorý nemá peniaze. Áno, hovorím dokola to isté, ale vždycky hráš ten istý systém. Démon vraj mi dá nejaké free spiny, ale ja môžem jebať takéto špiny. Takéto špiny, ktoré majú košele a triko. Dúfam, že si na môj freestyle zvykol, lebo je to pravda. Takisto ako asi automaty, ktoré ťukáš ako zazratý. Zazratý do toho zrazratý veľmi. Kámo, ty si úprimný a ja som verný. Ja som zase verný rímom, ty si verný automatom. Ale dneska ja som tvojim katom, ktorý ti odsekne tvoju hlavu. Ty nie si kat, tak ma prosím nepopravuj ma. Ty tu nič nehovor, lebo Silvo má hlavne jeden hovor. Áno, hlavne jeden otrok, ktorý je anál. Počúvajte, smrdíš papule ako kanál. Áno, smrdíš tak neskutočne veľmi. Že je to pravda, to prosím ťa veľmi. Hodíš tam všetko, aj keby, že to nemáš. Aj keď dobre vieš, že to dneska si to prehráš. Dneska to prehráš, dneska nedá ti nič. Dneska ten automat bude tupý gíč. Nedá ti ani cen, nedá ti ani ťuk. A preto si dáš potom stiky šluk. Áno, budeš fajčený a budeš cítiť sa jak mega. Ale kámo, sorry, ja som veľký šleha. Ako nejaká z petardy. Ale nevadí, dneska sme tu došli na party. Dva kapitáni došli ako nič. Ale nevadí, kámo, tak kurva si zakrič. Daj mi prispíny a daj mi nejaký ťuk, aby som to mohol lávať ako Ďuri Ďuk. Áno, vieš, s ním som hral futbal. Nevadí, aj tak si pre mňa iba nula. Čistá nula. A doma tu kameruje. A ja tu Silva v tomto freestyle disujem ťa tak ako nikdy nikoho. Vieš, čo mi k tomu pomohol? Bol to alkohol. Boli to tie tracky. Alebo tak počúvaj, nefajčím žiadne špeky. Nepotrebujem trávu ani žiadne piko. Ja som proste prídem ako nejaký výchor, ktorý zduje tak štafetu. Počúvaj túto jebnutú mačetu. Nie som Johnny Mačeta do žiadneho Česka, tak sa neobliekam jak kurevská ženská. Nepotrebujem to proste kvôli životu. Aj tak dneska mám ťa na náhodne dávam. Vyťahujem si to rifle, na tvojmu menu dávam mega veľký výsmej. No tak počúvaj tieto slohy, oproti mne si strašne ubohý. Primitívny mragor, zalastené obočie. No tak povedz mi, aká je kurva storočie číslo 21. A ja to dávam ako žiariaca hviezda, ktorá je tam na nebi. Keď ju nevidíš, asi si veľmi slabý. Nedám ti na to, lebo hrá sa s automatom. Ty si kokot, ktorý proste nemá na to. Áno, debil a úplný magor, ktorý kvôli automatom nadol padol. A počúvajte texty, vieš čo? To je pre mňa celý vesmír. Ja viem, že sú tak strašne sexy, že ty kvôli ním noci nespíš. Dal sa ti sníva, že tu vyhráš. Ale vieš čo? Kedy sa ku prehre priznáš? Nikdy, lebo ja vás stále vyhrávam. Ja vraj vždycky každý deň ťukávam, ale nie, ja to proste nikdy neťukám. Ja sem prídem jak pelikán. Jak pán. Pelikán.